Priatelia, pozdravujem vás z Európskeho parlamentu, z jeho sídla v Štrasburgu. Je mi ľúto, že som nemohol prísť na toto stretnutie, na ktoré pozvanie si vážim, že ste mi ho dali. Stretnutie ľudí, ktorí chcú nejakým spôsobom vytvoriť komunitu ľudí, kolektív spolupracovníkov, ktorí chcete pracovať na tom, aby sme sa zamerali na zmenu stavu rozpoloženia a na kvalitatívny posun života rómskej komunity, rómskych ľudí na Slovensku. Ja som presvedčený, že toto je kľúčový problém Slovenska a že Slovensko bude žiť lepším životom, keď sa podarí skutočne priniesť skvalitnenie, zlepšenie života Rómov na Slovensku a objavenie a využitie toho, čo vaša rómska komunita naozaj môže urobiť. Kvalitného, dobrého, dobrých vecí pre vývoj. Rád budem na tom spolupracovať podľa svojich možností. V rámci zahraničnej politiky v Európskom parlamente sa venujem aj tejto téme. Spolupracoval som na tom rád aj s Petrom Polákom, našim prvým, historicky prvým rómskym poslancom. Vážim si toto všetko a možno môj pohľad na niektoré také alebo malé návrhy na to, pozrite sa do budúcnosti tejto spolupráce. Predovšetkým chcem povedať, že vás, Rómov, nemôžeme stávať do pozície obetí. A ani vy sami sa nemôžete v tejto pozícii nejak udomácňovať alebo takto žiť. Nie ste obete. A ak by ste si chceli osvojiť mentalitu obetí, potom je to cesta do neustáleho robenia sa ľudí takej tej možno horšej kategórie, takého myslenia, že my sme tí, ktorí sme v núdzi a preto nám treba pomáhať. Áno, je to pravda. Ste častokrát ľudia v núdzi, je treba priniesť pomoc, ale pomoc, ktorá je taká konštruktívna, že z jednotlivcov rómskeho etnika urobí ľudí, ktorí sú schopní hýbať veci dopredu. A ja myslím, že takých príkladov je tu veľa. Ale predovšetkým myslím si, že naše úsilie by bolo márne, alebo z veľkej časti namáhavé a viac márne ako užitočné, ak by sme predovšetkým nezdôraznili, a ja to chcem zdôrazniť, že je to na prvom mieste obrátenie jednotlivca srdcom k Bohu. Porozumenie, prečo potrebujeme byť ľuďmi, ktorí ctíme Boha, ktorí sme odovzdali život Ježišovi Kristovi a ktorí vidíme v našom živote pôsobenie moci Ducha Božieho. Ja som túto premenu zažil z ateistu na človeka veriaceho a pochopil som, že je to naozaj ten pomocník, ktorého poslal Ježiš Kristus, že je to Duch Boží, ktorý pomáha v našom živote a ktorý nám dáva dobré rady na to, aby sme kvalitatívne rástli, aby sme boli novými ľuďmi, ktorí prinášajú skvelé a žehnajúce veci. Toto je môj druhý pohľad. A tretí je ten, že sa mi zdá veľmi významné, na jednej strane ako negatívne a na jednej strane ako pozitívne, čo by mali urobiť Rómovia, ktorí ste prežili zmenu, ktorí ste sa stali inými ľuďmi, ktorí ste sa iným spôsobom dokázali pozdvihnúť. Mnohí z vás napríklad boli v zahraničí, či ste tam boli z núdze, alebo ste tam boli proste s cieľom niečo získať. Ale vrátili ste sa a vidím podľa mňa veľkú časť Rómov, ktorí ste v zahraničí nadobudli úplne nový pohľad na život, úplne nový pohľad na kultúru, úplne nový pohľad na kvalitu života. A keď ste sa vrátili, tak ste dokázali pracovať novým spôsobom. Dokázali ste priniesť, čo ste získali. Dokázali ste nesklznúť do starých zlých vecí. No ja si myslím, že teraz je veľmi zlé, ak Rómovia, ktorí sa posunuli o mnoho ďalej, sa oddelia od tej pôvodnej vašej komunity, pretože ona má vysoké nekvalitatívne črty, alebo nízkokvalitné črty. A potom je ťažké v nej žiť. Ale vy práve musíte byť hýbateľmi, ktorý dokážete spôsobiť zmenu v myslení tých ostatných vašich bratov, sestier, myslím tým aj pokorných príbuzných, ale mnohí z vás ste prežili aj hlboké obrátenie k Bohu a teraz sú to bratia a sestry, všetci ľudia, ktorí žijú okolo nás. A my musíme im ukázať, že je tu nová Božia rodina. A to druhé, životnú zmenu, ktorá spôsobí v ich životoch to, čo u vás. Že idete dopredu, že ste sa stali ľuďmi, ktorí dosahujú výborné výsledky. Potom, myslím si, že títo ľudia, ktorí ste sa vrátili zo zahraničia, by ste mali, a ja by som rád na tomto projekte pracoval, že by sme mali urobiť pre vás, čo ja viem, semináre o tom, čo môžete robiť pre svoju komunitu. Semináre o tom, ako vytvoriť dobrovoľnícku prácu. Semináre o tom, ako vytvárať vašu komunitu
a spôsobovať v nej kvalitatívnu zmenu. Potom vidím veľký význam v tom vzdelávaní rómskych detí od malička a v silnom kontakte s množstvom iných podnetov z vonkajšej komunity a vidím jednu obrovskú výhodu. Vy Rómovia sa musíte učiť, rozprávate rómsky, ale musíte sa učiť aj slovenské, lebo je to náš štátny jazyk. A tretie, vy mnohí máte nadania na jazyky, vy sa musíte učiť, a je to dobré, keď budete sa učiť tretí nejaký dodatočný jazyk. A tak už máte tri jazyky. U vašich detí, u vás viete objaviť remeselné schopnosti, tanečné schopnosti, umelecké schopnosti, sklony. A jednoducho toto všetko, keď dokážete kvalitatívne, kvalitne odovzdávať vašej mladšej generácii, vy zmeníte Slovensko na budúcich 50, 100, 150, 200 rokov. A na tomto ja by som chcel s vami spolupracovať. Podľa mojich možností. Ďakujem ešte raz za toto pozvanie. Prajem vám, aby aj tento váš meeting bol naozaj veľmi dobrý. A teším sa na možné budúce stretnutie. A teším sa na to, že prinesieme rómskej komunite na Slovensku zmenu, ale slovenskej komunite prinesieme zmenu. Pretože vy Rómovia ste na Slovensku, ste Slováci. Viem, že niektorí sa hlásite aj k iným národnostiam. Ale musíme tu spolu žiť. A predovšetkým, ako veriaci ľudia hovoríme, musíme to žiť ako Božia rodina a musíme priniesť ľuďom posolstvo o Pánovi Ježišovi Kristovi, o živote s ním a o novom kvalitnom živote Božích ľudí, o živote z neba, o živote s Duchom Božím. Toto vám prajem, preto si prosím požehnanie od Boha a kiež uvidíme tú zmenu čo najskôr, lebo zmena je život. Život z Boha.